Des clubs à conduire, ce sera des clubs à cogérer. Ja neviem, mina mi z ničoho nič sama vybuchla, kapieš? Idem. Toto je totálne priebaná hra. Ja hodím minu, ja idem ju zobrať, nastopí to od helikoptery a mne vybuchne mina, kapieš? Kapieš, už sa to nemám spolu. Hovorím, toto je dojebaná hra. Toto je strašne dojebaná hra. Ja ani nemám slov. Vyvorate ty. A ja chápem, čo rozprávaš. No. Ide po mne buka. No jasné, môj zlatý. Jak ma dalo? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're down. Sadu som ho. Prečo mi to neuznalo? Prečo mi to neuznalo? Vysvetlite mi, prečo mi to neuznalo? Veď som ho zabil. Ja som ho rozstrelal a mi to vôbec neuznalo. To čo je za pičovinu? Ty čo, my sme tu, my sa nedá som... Ty čo, povedz si. Ty je dobrý tatar. To je kokot. Tak toto čo bolo? Doraz ho. To sa nedá trafiť. Zobral si voda, dobre, hrali sme. Vyšlo mu, hore má pitka, dobre. Co to bolo? Pozor, ja mu skončila kolónka, ani sem napravil. Čo? Lukasu. What? To je to ďalší nejaký. Prosím? Ja som ho rozstrial. A... No tak to bude pičovina. Check ammo, guns up. Throwing grenade! Piči. Tak toto si robí srandu. Ja, ale to je iný tým. Ale koj mi do piči. Takže sám, hej, zase. Ale oni tam boli dvaja spolu, chápeš? A ty si bol nado mnou. No jasné, určite. Dobre. Kapeš, tam je úplne maličká medzera. On presne medzi tú medzeru mi dal hlavu. Neverím. Pičovina. Čiže. Ešte skválne som tam bol doma, či medzi túto maličkú medzeru. A on mi dal za to hlavu, hej. Jasné. Dobrá pičovina. Hore, vítaj. Neviem nájsť jednoducho výťah. Však tu ja na tej strane som ja do piči. Neviem, strátil som sa. Čo ti je? Zabiť sa.
Vidíš to, ty šichuj. Neviem, kde je to piči, ten schodisko je pane. Piče. UAV overhead. Yep. Ještě jeden. Já to mám další. A zase sam. To nie, to je pič toto. Ja som dvoch zabil a posledný ma dal. Ďalšie, kto mám robo. Enemy dropping into the AO. Mám tu račov. Gas is moving in. New safe zone located. Pri mne. Dobrá som ho, ale sú pri mne. No. Jep, no, jep, no. Obi dvoch. Nice. Otvoril sa mi pána. Čo mňa rozdíka. Je to ešte jeden. 2, 30. Ja nemám naboje. Dobre, veď tu. Piči! Warming up. Stand by for deployment to the war zone. No tak toto už ak nevyhrám. Un install v momente. Co ti hovorím? Ty si robíš srandu? Pekne. Ty čo spravil? No RPGčko, to je chudák. Ale mne dáva cheater, to sa nedá. Uvedenie už ušli od toho stávaní. Nemohli. Ušli. Tady nahore je. Na demo. Ja toto som... Prečo mi to vybuchlo? Počkej, ten sa tu vzal, kde? Jak je to jeho zabil? Toto čo bol za slabosť.
Prosím? Prosím? Ta hlina nevybuchla?